Je tu ďalší diel série Turecky s Yetim, ďalší diel série, kde sa učím po turecky na stránke Duolingo. Som v kapitole číslovky. Jeden litre. Pol litra. Keď sa používa to slovíčko ako keby prídavné meno, polovičný liter, tak sa používa tvar jarim, nie tvar jarisi. Polovička šedesiatky je 30. Šedesiatky polovička 30 je. Altmišin polovička. Tu máme ten tvar jarisi a nie jarim. Tridsiatka. Máme tu genitívnu konštrukciu. Vlastník šedesiatka. Koncovka in. A tá polovička prihlasnila sa koncovka si. Onu mieškač? Jej vek je koľko? Alebo jeho vek je koľko? Koľko má rokov? Pozrieme, čo tu máme. Máme tu iba tento tvar. Takže, koľko má ona rokov? Polovička 40 je 20. 40 polovička. 20 je. Kirk 40, Kirkin genitívna koncovka. Altmış, 2 yaşındayım. Altmış. Altmış. 2. 2. A ďalej som si to nezapamätala. 62 yaşındayım. Yaşındayım. Mám 62 rokov. Ten tvar yaşında sa používa vždy a pridáva sa k tomu koncovka. V našom prípade koncovka pre prvú osobu jednotného čísla, čiže pre mňa. Mám 62 rokov. Sen 54 yaşındasın. Ty máš 54 rokov. Altmışın yarısı 30. Altmışın. Altmışın. Şedesiatki. Polovička. Tridsiatka. 30. Adam 70 yaşında. Adam má 70 rokov. No, to som zvláštne priložil, zvláštne, že to je zobralo, Adam je muž, ale to je meno. 47. Adam 70 yaşında. Muž, nie Adam. Adam 70 yaşında. Muž má 70 rokov. Nemenný tvar jašinda, v zmysle, že sa k tomu pridávajú koncovky. 62 yaşındayım. 60-ky. 62 rokov mám. Pretože k tomu jašinda je pridaná koncovka im. Takže ja som 62 rokov starý. Polovička litra. Jarim litre. Nie, jarisi. Koľko má rokov? Jej vek. Privlastňovacia koncovka. Koľko? Onun yaşı kaç? Perfektne.